štvrtok 22 hodín a to je neklamný znak toho, že je tu opäť Metelica Rádia Rebeka, pri počúvaní ktorej vás vítajú od mikrofónu Milan Jakubík a od mixu Palo Baričák. V prvej hodine dnešnej Metelice si povieme niečo o niektorých nových albumoch na trhu a o niektorých zaujímavostiach zo sveta a v druhej sa už budeme venovať československej metalovej scéne. Dnešnú prvú hodinu otvoríme debutovým albumom nemeckej petice Tragedy Divine, ktoré vyšlo v nemeckom vydavateľstve Modern Music Records a môžeme ho zaradiť do power metalovej škatulky. Album sa volá Visions of Power a tu je už titulná skladba. Tak chlapi, táto náš najlepší zvukár. Lepšieho zvukára nemáme, chlapi?